Takže čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa. V tomto videu budem hrať Survival s kamošom, ale bez kamoša, lebo chcel by som tu spraviť nejaký pokrok a potom on keď sa napojí, no tak bude len žasnúť, takže asi môžeme ísť na to. Dobre, takže dneska by som chcel spraviť most a na druhej strane, čo je hentam cez rieku, by som chcel spraviť veľkú farmu. A keby ste sa pýtali, prečo nerozprávame, keď je tu aj Vendix, no tak, on nechce ešte zverejňovať svoj hlas, takže preto, ale keď budem točiť sám z tejto série nejaké videá, no tak čakajte odo mňa, že tu budem rozprávať a nemusíte čakať, že kedy budem najbližšie rozprávať. Takže, asi idem prvé naťažiť drevo a asi to spravím z tohto smrekového, lebo bude pekný ten most. Takže, vidím, že máme ešte 7 durability na sekere. Takže asi si môžeme za chvíľu minút spraviť druhú. Lebo no, už sa mi rozbila. Aha, tak tu ešte mám stoneovú. Takže dneska mám ešte veľký jeden plán. A to spraviť chodníky. A ešte preniesť tie čestky, čo máme vonku. Neviem, nakoľko to bude dlho, ale pokúsim sa to spraviť čo najrýchlejšie. Zatiaľ spravím iba asi most. A potom prenesem tie čestky a spravím tie chodníky. Takže tak. A dneska budete ešte vidieť prvýkrát stavanie mostu odo mňa. A keď ste už mohli vidieť, som v minulom dieli postavil veľmi pekný dom. Akože veľmi pekný, zo sklenenou strechu. Umelecké dielo, tomu sa hovorí moderné vybavenie domu. A máme v ňom dosť čestiek na sklad. A ešte tam musíme preniesť pece a také veci. Crafting table napríklad. Zásobiť čestku drevom a surovinami, aby sme potom nemuseli v ďalších dobách dlhých zbierať veci. Takže by sme si to postupne nafarmili. No postupne, aj keď by som to hneď nafarmil. Aby sme potom, keď budem volať čo stavať, alebo Vendix bude volať čo stavať, no tak, aby sme mali materiál. Takže za chvíľu budem mať aj strom pokácaný. A môžeme ísť na to. Stavať most. Toľko dreva by mi malo stačiť, určite asi. A keď nie, tak pôjdem naťažiť. Takže pozbírame to tu ešte. Idem domov pre saplingy. Zase ideme ďalší veľký strom. No ako môžete vidieť, tu je to veľké skladisko. Máme saplingy. 4 na veľký strom, akurát. A ideme to tu plesnúť. Tak. A čo budeme ešte potrebovať na ten most? Asi torčky. Takže bereme uhle z pece. A styky, toto drevo, to vadiť nebude, keď zoberiem slabý a môžem ísť stavať. Takže vykraftíme si tu teda tie torčky. Toľko dreva by malo stačiť na sleby, lebo slebov je veľmi veľa. Ale ešte asi dám takto. No dobre, to by mohlo stačiť. A keď nie, tak pôjdem ďalšie spraviť. Takže idem stavať, ale ideme si prvé rozvrhnúť. To sa nepýtajte. To môžete zazrieť v minulom diele, čo sa stalo a prečo tu je tá diera. Takže nezabudnite sa pozrieť na ten diel a predošli a pozrieť videá z tejto série. Takže ideme si rozvrhnúť, odkiaľ chceme ten most. Táto farma pôjde preč, keď bude na druhú stranu. A ja by som ho dal kľudne odtadeto. Alebo odtadeto. Asi odtadeto. No.
Neviem ako. Asi do šikma, čo? Dva bloky medzi tým budú dobre. Ešte, ale budem potrebovať troška hliny. Lebo troška to tu vyrovnať. No. Som akurát nechcel položiť ten slep. Tak ho vykopeme. Nevadí. A ideme stavať. A ideme si rozvrhnúť stĺpy. Docela minieme toho dreva. Neviem, že či to tu bude na tomto bloku správne. Ale mohlo by byť. A asi som to dal správne. Asi. Bude taký miernejší kopec a o dva bloky čo vedľa. Raz, dva, tu. No a ako vidíte, už mám tak za sebou dreva. Skoro. Takže budem musieť ísť ďalšie naťažiť. Úplne sa teším. No, ale práca vyžaduje veľa materiálov. Toto by som nehal takto. A ideme teraz tak. Sem. Áno, presne to vychádza. Perfektne. A teraz vyráta tieto bloky túto. Máme 2, 3, 4, takto. A bude to. Malo by to byť presne, aj keď neviem, no vychádza to veľmi presne. Tak. No a moc máme asi hotový, ale nerobiť srandu. No. Aby sa nepovedalo, cesta musí byť. Torčky tiež. A spravíme takéto volačo. Tu takto. Bude to zatiaľ taký provizorný most a určite ho niekedy upgradeneme ešte z lepších materiálov, ale toto zatiaľ stačí a idem sa vyspať a môžeme pokračovať a dokončiť ho. Takže ideme sa pozrieť do našeho podkrovia, kde máme luxusné postele, úplne luxusné, na východ slnka a západ mesiacu. A to je mega pekné. A môžeme stavať ďalej, most, ďalej a ďalej. Ešte máme 20 dreva, to mi určite nevystačí. A môžeme ho ísť dorobiť. Zatiaľ vyzerá, ako keby to stávalo 10-ročné dieťa. Alebo 5. No ale čo už sa dá robiť. Viacej materiálov nemám. Nespadnúť hlavne. A ísť ďalej. Takže robíme ešte slabý. Neviem, že či bude toto medzi 4 blokmi. No jasné, že není. To musí byť. A za mňa bude docela
stačiť na začiatok. Keď to pôjde iba k farme. Kde mám plány asi postaviť voľaký basic mlyn, aby to voľak vyzeralo. A bolo by to pekné, asi. Vyzerá to, že budeme na konci. Ešte tu položím pár blokov. A sme na konci. Ešte pozrieme, že či to vychádza. 3. Ani ne. Neviem, kde sa stala chyba. Sú 3. Sú 4. 4. 3. 4. Ešte to skontrolujem. Tuto to vychádza. Tu majú byť 3. Dobre, vychádza to dobre. A diera. No. Asi to spravím, takže to nebudem skracovať, ako dávať do nížky. Lebo akurát to vychádza s rovinou. No, nejako. Tak či tak tam pôjdu ešte schody nejaké hore. K tým farmám. A čo musíme si vykraftiť? Kýbel, aby farmy fungovali. Takže. Takto nejako. By som dal stĺp z tohto. A keď by mal byť stĺp tu, ak ho dáme tam, by sa nepovedalo. A asi sem. No. Máme toto nejako dorobené. Tak tu spravím nakoniec tie schody. Ale hneď môžem robiť schody sem hore. Na túto tú luku, alebo čo sa to dá povedať. No, toto bude dobre rovné. Zarobíme tieto diery. A môže byť. Takže. Profi staviteľ. Kopeme toto. Toto. A budeme mať cestu. Peknú. Že toto by sme mali, takto tu, ešte tento blok vykopať. A tam slabý, slab. Tu tiež. A pre dizajn ešte to udupeme z lopatu. Zarobíme dieru. A tu by už mohlo začať pole. Takže tu dám torčku a idem si vykraftiť kýbel. A bude. Môžeme ešte motiky si vykraftím a môžeme ich začať robiť. Pozriem sa, kde máme irony. A asi viem, kde. Tuto hore. A keď ste nevideli u Vendixa video, tak našiel diamanty, takže hýbajte sa naň pozrieť na to video. Že máme 8 ironov, to by malo stačiť. Ešte kamene. My nemáme kameň. No toto. Dobre, tak asi idem naťažiť ten kameň. Ešte, že tu máme takú
ťažiareň. Neviem, koľko tam bude mobov. Vyzerá to, že žiadny. Ešte, že dám sem pre istotu torčky. Že asi 10 kameňa bude stačiť zatiaľ. A môžeme. Takže vykraftíme si 2 kývle. Spravíme nekonečný zdroj tam rovno. A 5 motík. Dobre. Zoberieme si tie kýble. A môžeme si ich naplniť vodou. Zoberieme ešte voľaké semienka, odtede to sťažím farmu. Joj, no to je semienok. A tu by som spravil sugarcaneové pole, alebo ako to nazvať. Ešte, že tu je ten moza, nemusím to plávať alebo s loďkou ísť. Dobrý nápad to bol. Postaviť. Takže. Tu spravím nekonečný zdroj vody. Aby nebolo moc vidieť, tak chcem. Zaberieme motičky. A tu práve vypredla sliepka vajíčko. Takže sem vykopeme, dáme. A ideme. 4 bloky perfektne dosiahne na každú stranu. Ešte sem dám pre istotu vodu. Tu bude veľké pole. Potom, keď budú villagery, tak môžu sa čím množiť. Aby nepovedali, že sú ohľade. A ideme sa zasiť semienka, aj keď ešte vodu budeme potrebovať. A tu dám sem. Tráva tu nemôže byť. A čo pôjdu všetky sliepky za mňou. Ja čo iné spravím ako... Jaj. Hej. Tak. Sadíme, sadíme, sadíme. Bude veľká farma, takže budeme mať aj docela neobmedzené jedlo. Lebo máme docela málo jedla, ako vidíte v mojom inventári, ten jeden steak a ešte doma máme 20 steakov. Či čo to je? Z prasátka. Ale to je stále málo. Tu spravíme torčku. Neviditeľné svetlo torčka. A tu ešte spravíme farmu. A máme prvý kus hotový farmy. Dobre, máme ešte 2 vody. Jednu by som dal sem. Takto. Neviem, že či dosiahne voda aj sem. Ale mohla by. Keď nie, musíme ho dať do podzemia. Sem. Takto. Tak, pekne. A ja sa idem zase vyspať, aby nám to tu nepošlapali zombíci a skeletoni a najviac creepery, ktorí nám tu robia bordel okolo domu, ako vidíte. Tu je tá volá, kde diera. Tu. Takže ideme spať a ideme ešte asi
kúsok dorobiť, dokým miniem semienka, čo sú ešte 16. A pôjdem preorganizovať ten vonkajšok, tie chodníky spraviť. Takže, tam už horia špekáčiky, aj keď moc špekáčky nemajú na sebe. Takže ideme tam dať ešte toto posledné a môžeme ísť na tie chodníky. Takže to budeme musieť mať ďalšie drevo, aj keď asi netreba, mám tu dosť dreva ešte pri sebe. No a môžeme dosadiť prírodu, záhradu. Sem dáme, tak. Ešte, že mám tie motiky veľa. Kopeme túto. Odtiaľ to teraz naberieme vodu a dáme to sem namiesto tohto kameňa. A tu pri vode môžeme dať semienka ešte, ktoré máme doma, ale idem teraz na tie chodníky. Keď to tu bude žlté, zostrova to, pozrova to už bude podľa mňa dosť pekné. Pekne tam svietiť na žlto. Vynikať to bude a môžeme ísť na tie chodníky. Takže zoberieme slaby a budeme ich plejsovať. Takto. Takto. No a môžeme vykraftiť ďalšiu lopatu, aj keď asi druhú, tretiu možno. Takže. Tak. A môžeme to takto. Ešte tu sa pozriem, že či semienka, ale nejdeme sadiť, potom zasadím. Podľa kedy. Dáme takto. Dáme. Torčku položíme. Sem asi nie do cesty. Sem. No a môžeme vyrobiť pomaly cesty. A môžeme sa ísť vrhnúť na to triedenie, aj keď iba vytriedím tých 5 vecí, čo sú tam v čestkách. Čo už bude ľahké docela. Dáme to. Za mňa veľmi pekný chodník. Nikto by lepší nespravil, lebo ja som proste najlepší chodníkár. A ja to mám v krvi robiť chodníky v Minecrafte. Takže napíšte, že či viete lepšie robiť chodníky ako ja. A ja si myslím, že ja viem najlepšie robiť chodníky. No, potade to by zatiaľ stačil. Musím ešte tieto čestky PC odniesť dovnútra, aby náhodou nepomrzli. No, a čo teraz? Táto čestka je prázdna. Zoberiem. Crafting teda tiež. Takže, vytriedíme veci. Inventári. A to by som dal sem. Toto sem. Crafting sem. Toto možno takto. PC ideme dať takto. Ten crafting som kde dal sem. Ten dáme sem pekne. Torčky na to.
ešte jedna čestka nejaká. To bude asi, že kôš, takže to tam napíšeme rovno. Cedulka by mohla byť túto, ak sa nemýlim. A ani tu není. To presadíme sem. Bude to smrekový srub. Alebo ako sa to volá. Vietinky dáme sem volá kde. A bude to... Dobre, aha. Kosti sa zídu. Šípy tiež. Takže sem a... To by som dal možno sem k jedlu. Takže máme tu tie čestky a ideme ešte túto roztriediť. Asi do nej dám tieto nástroje a bordely. No ja si myslím, že to bude super, takže to tam dám. Armor. A to bude dobré, za mňa. Styky pichnem sem, toto dám sem. Irony vrátim naspäť na miesto. Tu ešte vytvorím takto. Sugarcane. Tak. Aj keď viem, že to má inde miesto, ale mne sa nechce. Nechám si toto u seba, najem sa a za mňa to je všetko, čo som chcel z tohto videa. Nezabudnite dať odber, like, pozerať ďalšie videá. No a majte sa. Čau.